je. Chápete? Cítite? Včera tu taká búrka bola, že som skoro bol prevrátený autom. Na čo čakáme? A ešte aj príroda prichádza nám na pomoc. A v čom treba pomôcť? Milí priatelia, keď chcete alebo nechcete uznať, za 23 minulých rokov vládli naďalej komunisti. Tak je. Celá gorila bola organizovaná. Celá zamatová revolúcia bola organizovaná. Oni prešli len farbu a kabát zamenili a pokračujú ďalej. Pokračujú oni sami, alebo ich deti. Tak. Ja keď pôjdem na súd, ja cítim taký zvrat tam je degenerálna justícia. Rodinkárstvo. Najstarší človek je vrátnik, najmladší je prokurátor a ostatní sú sudcovia okresového krajského súdu. A propos jeden vtip, aby ste sa trošku dohliadli. V nemenovanom meste na Slovensku mali problém so záchodom. No tak zavolali vodoinštalatéra. Vodoinštalatér rýchlo dobehne na súd, ne? A ide za sekretárkou a hovorí, sekretárka, kde je ten hajdel? Sekretárka sklopila uši, hovorí, pán predseda má rokovanie. Ale nie, vy ma nechápete, ja myslím na tie dve nuly. No, námestníci sú na obede. Ale vôbec ma nechápete. Ja sa pýtam, kde sa tvorí to hovno, to smradavé. Jo, tak sudcovia, oni sedia na druhom a prvom poschodí, ale oni konajú podľa vlastného svedomia a vedomia. Také súdnictvo máme. Čo vyprodukujú? Vážení, ja vám poviem, ja mám jeden 20-ročný spor, na konci sporu už aj neviem, o čom hovoríme. A ja som sudcovi hovorí, že pán sudca, vy ste vymysleli umelý koňský trus a ešte ste to aj vyleštili. O čom hovoríme vôbec? A my, občania sme koňský trus, považujú nás za to. Vážení priatelia, koľko strán politických je dneska na Slovensku? Plno veľa. No výfil. Typnite. 61 politických strán hnutí je registrovaných na Slovensku. Koľko straníkov je zo všetkých občanov? V tých všetkých stranách. Asi 50-60 tisíc. Koľko je v Smere? Okolo 20 tisíc. Milí priatelia, strana s členmi 20 tisíc vládne. To je menšina. To je menšina. Prepáčte, Ciganov je viac, Ukrajincov je viac, Rusínov je viac. Akým právom oni vládnu a čo robia? A to je najzaujímavejšie, že medzi tých vyvolených smerákov 20 tisíc sú najlepší odborníci. Na právo, na hospodárstvo, na zdravotníctvo. Počuli ste minulé vyhlásenie pani ministerky, že ona nemá záujem o tom debatovať, čo robil Kurič s ozdravovaním nemocnice. Odkiaľ to vidia? Média. Najhoršie je to, že skutočne všetci máme možnosť počuť len iba jedné médiá. Či zapnete STV1 alebo Markizu niečo, oni preberané správy odozdávajú. Keď pokračujete v jednej od 7 a ďalšej o pol 8, to isté môžete počuť na ďalšom vysielaní. To isté môžete počuť. Ale vám poviem, skutočne tá elita, či debilita, ukážem vám čísla, ktoré nedávno boli zverejnené v novinách. Predsednička ústavného súdu tejto budovy, pani Macajková, odmieta politické a mediálne tlachy. Cibišťu, tak média je v vašich rukách. Nás odmietať ostatní, ktorí chceme voľnosť, slobodu. Ale teraz sledujte, čo vám poviem. Spolu so sťažnosťou Jozefa Čentíša bolo z začiatku tohto roka doručených už 8409 sťažností fyzických a právnických osob. A to je z 10. januára. 8000 podaní na ústavný súd. Teraz ďalej. Toto číslo bolo v minulom roku do 14. mája podané a v minulom roku bolo o 9000 podaní na ústavný súd viac než v predošlom roku. Rozumiete? Teraz do konca januára, či do 10. januára bolo 8000 podaných, v minulom roku bolo o 9000 podaných v predošlom roku. Ja hovorím, že pani Macejková a ostatní sudcovia, okresný, krajský a najvyššieho súdu, nezbadajte, že tu niečo problém, nejaký problém. Prečo idú ľudia so svojimi sťažnostami na ústavný súd? Lebo tak je vraj justičná
Mafia nekoná. A človek chce využívať všetko ostatné svoje právo, ktoré vám ústava dovolí. A teraz, čo je najvyšší ďalší krok? Podajte žalobu na ústavný súd. Ale si predstavte, keď podáte návrh na ústavný súd, budú to prerokovať. Kedy? Keď je tam 10 000 podaných. A Čentež čakal roka pol na to, aby sa vyjadril jeho názor. Na naše kedy budú. Už budeme dávno na druhom svete. Milí priatelia, ja si myslím už dosť, veľakrát odznelo, aj teraz na vás ešte poviem, že existuje ústava Slovenskej republiky, ktorá je pre nás, pre nevieme to využiť a politici to zneužívajú. Článok 32 hovorí, že občania majú právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobod uvedených v tejto ústave. A činnosť ústavných orgánov, proti ním a činnosť ústavných orgánov, účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. Milí priatelia, čo je vám dneska dovolené? No dýchať ešte je bezplatne a ostatné nebude. Na skla som vám doniesol tu jednu obálku, jeden obál, tvrdý obál. Viete prečítať z lístka, čo tam je napísané? Živnostenský list. Tento obál mal v sebe stále iba jeden list. Živnostenský list môj, založený pred 22 rokami. Kvôli dnešnej akcii a kvôli podpore vás, ktorí ešte pracujete a chcete pre budúcnosť, pre našich detí niečo urobiť. Myslíte si, že to urobíte? Nie, ja som sa postavil na druhú stranu. Vrátil som živnosť. Vrátil som živnosť preto, lebo ťažké milióny, čo som odvádzal do sociálky, do daní a tak ďalej, dneska som sa dostal do takej situácie, že 3 mesiace som neplatil odvod, poslali na mňa exekútora. Dlhoval som 30 €, exekútor má nárok na 10%, ale nakoľko je pre ňo minimálny 30, tak pripočíta 30 plus náklady, takže mojich 30 € dneska je vo výške 160 € dlhu, napriek tomu, že som milióny odvádzal. Ale pozerajte na to z iného hľadiska. Ja nie som sám, ktorý som vrátil živnosť. Od začiatku roka 1000 ľudí vrátilo živnosť. A teraz tých 1000 a ja pôjdem na úrad pre podporu. Tí ostatní, stočte si gate, aby ste zarábali toľko, že bude vás menej, aby štát vedel vyžiť. A platí aj mne. Povedzte mi otvorene, medzi Rakúskom a Slovenskom je rozdiel. No v tom, že oni nemecky rozprávajú a my slovensky, hej? V tom je rozdiel. Ale ináč veľký rozdiel je v tom, že oni gazdujú so svojimi peniazmi normálne. A my necháme 23 rokov biele koliere kradnúť. Oveľa viac ukradli, než potrebujeme svojmu životu. Milí priatelia, normálne mi stúpa krv. A tak, keď počujem takúto vec, že bývalí komunisti v vysokej pozícii dostávajú maximálne penzie za genocídu komunistickú. A najhoršie, že im to, že nás zničili, likvidovali, valorizujú im ešte, prosím vás pekne. Na čo im dajú vôbec? To sú tie peniaze, ktoré patria nám. Vy ste už videli niekde, že fašistov odmeňujú penziami? Tak komunizmus bolo to isté. Ináč sa to volá. Milí priatelia, na záver mojho vystúpenia chcel by som vás poprosiť. Povedzte o ostatným. Vietor prestáva fúkať a ide hore protivietor. A to sme my. Len vydržme. Keď máme takých hajzlov, ktorý nevie odprezentovať svoju prítomnosť, či na dovolenke, či na polovačke, či je zabijak alebo nezabijak, to je ešte taja. To je jedna banda. Máme právo na pravdu. A keď nám klame hlava, počul som niekedy, že ryba smrdí od hlavy. Akú mienku majú o nás ostatní? Slováci. Jeden inteligentný, nemenovaný Nemec bol v pozícii prezidenta. Dostal trošku výhodnejší úrok na svoju požičku, ako trebalo.
Vyhol klobúk a odišiel. A nás už koľko klame? Na čo čakáme? Takže otázka je, že ten Nemec ozaj mal inteligenciu. Ďakujem pekne, držím vám palce.